Čo by sa stalo, keby všetci ľudia na našej planéte prestali jesť mäso? Ak by sme z nášho jedálneho lístka vylúčili všetko mäso, prinieslo by to množstvo výhod, nielen nášmu zdraviu, ale aj našej planéte. Avšak rovnako by to mohlo mnohým ľuďom ublížiť. Ľudia sa stávajú vegetariánmi z rôznych dôvodov. Niektorí chcú zmenšiť utrpenie zvierat, iní presadzujú zdravý životný štýl a ďalší chcú znížiť emisie skleníkových plynov. Podľa týchto ľudí je eliminovanie konzumácie mäsa plné výhod, nielen pre jedného, ale aj pre celú našu planetu. Avšak, ak by sa z nás všetkých stali vegetariáni, malo by to pre milióny, ak nie pre miliardy ľudí, veľmi vážne následky. Andrew Jervis a mnohí ďalší odborníci začali skúmať to, čo by sa stalo, ak by sme zo dňa na deň prestali konzumovať mäso. Ako prvé začali skúmať klimatické zmeny. Vieme, že výroba potravín na celom svete predstavuje 1/4 až 1/3 všetkých skleníkových plynov, ktoré sa na svete vyprodukujú. Napríklad jedna štvorčlenná rodina v Spojených štátoch amerických priemerne produkuje viac skleníkových plynov z dôvodu konzumácie mäsa ako z jazdy na 2 autách. Výskumníci na Oxfordskej univerzite vo svojom programe zistili, že ak by sa všetci ľudia do roku 2050 stali vegetariánmi, nastal by celkový pokles emisí o približne 70%. Pohľad na to, čo by sa mohlo stať, ak by sme prestali jesť mäso, je veľmi prekvapujúci, no nie realistický. Hospodárske zvieratá zaberajú na našej planéte veľmi veľa miesta. V dôsledku zmeny pôdy a straty biodiverzity sú taktiež zdrojom skleníkových plynov. Z 12 miliard hektárov poľnohospodárskej pôdy využívajú 68% práve hospodárske zvieratá. Ak by sme sa všetci stali vegetariánmi, tak by sa z 80% pasienkov, na ktorých teraz vidíme hospodárske zvieratá, mohli stať trávnaté porasty a lesy, ktoré by zachytávali uhlík a tak zmierňovali klimatické zmeny. Prestavba bývalých pasienkov na pôvodné biotopy by znamenala navrátenie všetkej biodiverzity. Vrátili by sa tu nielen bývoli, ale aj predátori ako sú vlky, ktoré sú v dnešnej dobe často zabíjané hlavne kvôli tomu, že útočia na hospodárske zvieratá. Zvyšných 20% bývalých pasienkov by sa mohlo využiť na pestovanie ďalších plodín, ktoré by nám chýbali. Obe obnovy životného prostredia by si vyžadovali poriadne naplánovanie a investície. Čo by sa však stalo s ľuďmi, ktorí doteraz pracovali v živočíšnom priemysle? Pracovali by ako poľnohospodári, pomáhali by pri opätovnom zalesňovaní alebo by vyrábali bioenergiu z vedľajších plodín, ktoré sa v súčasnosti používajú ako krmivo pre hospodárske zvieratá. Niektorí poľnohospodári by sa mohli uplatniť aj ako chovatelia hospodárskych zvierat za účelom ochrany životného prostredia. Aj keby sme mali najlepšie plány na uskutočnenie tohto projektu, nebolo by možné ponúknuť alternatívny spôsob obživy pre všetkých ľudí na Zemi. Približne 1/3 svetovej pôdy sa skladá zo suchých a polosuchých miest, na ktorých sa darí len živočíšnemu hospodárstvu. Bez hospodárskych zvierat by bol život v určitých miestach našej planéty nemožný. Patria sem hlavne kočovné skupiny, ktoré by sa museli usadiť v mestách. Kvôli takejto zmene by stratili svoju kultúrnu identitu. Aj tí, ktorých živobytie nezávisí od hospodárskych zvierat, by v určitom smere trpeli. Mäso je dôležitou súčasťou histórie, tradícií a kultúry. Mäso sa konzumuje pri rôznych slávnostných príležitostiach, kde je znakom určitých regiónov a ľudí. Musíme sa však pozrieť aj na ďalší fakt, a to je vplyv vegetariánstva na naše zdravie. Štúdia ukázala, že ak by sme sa všetci stali vegetariánmi, znížil by sa počet ľudí s chorobami srdca, cukrovkou, mozgovou príhodou a niektorými druhmi rakoviny. Avšak na toto by stačilo, aby sa niekedy zmenšili porcie jedla. Bola by to zmena, ktorú by spotrebitelia sotva zaznamenali. Myslíte si, že by vegetariánstvo prospelo našej planéte? Napíšte nám svoj názor do komentáru. Ak sa chcete dozvedieť viac podobných informácií každý deň, pozrite si našu stránku interes.sk. Ak chcete vedieť, čo by sa stalo, keby ľudia vyrúbali celý amazonský prales, dajte like. Nebojte sa nám napísať do komentárov tému, ktorú chcete, aby sme spracovali, a nezabudnite sledovať aj náš Instagram a náš YouTube kanál, aby ste sa dozvedeli ďalšie zaujímavosti. Buďte smart, buďte interes.